V kultúrno-osvetovom centre sa 15. novembra konalo v poradí už 8. Slovensko-České diskusné fórum. Zišli sa na ňom predstavitelia ministerstiev zahraničných vecí a zamestnancov iných ústredných orgánov štátnej správy z Českej a Slovenskej republiky. V mene hostiteľského mesta účastníkov oficiálne privítal primátor Zdenko Čambal. Poprvýkrát tak mohol privítať voliči aj veľvyslankyňu Českej republiky na Slovensku Líviu Klausovú a veľvyslanca Slovenskej republiky v Českej republike Petra Weissa. My, ktorí sme vo výkone tej zahraničnej služby, tak samozrejme vždy si radi vypočujeme aj názory zvonku. A tí, ktorí píšu nejaké podkladové štúdie na diskusiu zvonku z akademického a mimovládneho sektoru, zase radi počujú od nás, ako sa tie myšlienky budú dať prakticky aplikovať. Vyše 20 expertov z rezortov diplomacie a mimovládnej sféry oboch krajín sa vo svojom programe zaoberalo dvomi hlavnými témami. To první téma samozřejmě se týká jak České republiky, tak Slovenska. A je o tom, jaké výzvy a příležitosti nás čekají ve společné rodině, a to je ve společné instituci v Evropské unii. To je první téma. A to druhé téma je neméně zajímavé, a tam bychom měli hovořit o perspektivách rozvoje regionálnych iniciatív v rámci strednej Európy. Teraz sa vlastne poradíme o tom, že na ktoré momenty si máme dať pozor a v ktorých oblastiach bude potrebné posilniť našu vzájomnú spoluprácu, aby naše záujmy v Európskej únii sa uplatňovali tak, ako potrebujeme. Účastníci diskusného fóra sa zhodli, že v daných otázkach európskej zahraničnej a bezpečnostnej politiky existuje výrazný prienik spoločných záujmov. I v rámci V4, i vzhledem k Európskej únii Česko a Slovensko, lépe řečeno Česká republika, Slovenská republika, máme ten pohled poměrně velmi vyvážený a velmi souhlasný. Slovensko-České diskusné fórum, ktoré sa schádza jedenkrát do roka, bolo ďalšou príležitosťou na zblíženie pozícií oboch štátov v kľúčových otázkach európskej i medzinárodnej politiky. Zároveň vytvorilo priestor pre generovanie spoločných návrhov a iniciatív. Tá diskusia, jej hlavné závery sa zaznamenajú. Dostane to tak predseda vlády, ako aj ministri zahraničných vecí. A na základe toho potom sa budú rozpracovať konkrétne politické prístupy tak na českej, ako aj na slovenskej strane.